Rozhovory, ktoré inšpirujú, kreativita, ktorá spája. V Create Up Studio veríme, že každý príbeh stojí za vypočutie. Našimi hostiami sú ľudia s nevšednými životnými cestami, inšpiratívnymi skúsenosťami a jedinečnými pohľadmi na svet. Možno ich nepoznáte z titulných stránok, ale ich príbehy si zapamätáte. Sme Create Up Studio, priestor, kde s veľkou pravdepodobnosťou natrafíš na zaujímavých ľudí. A toto je náš podcast Story Up. Podcast plný príbehov, ktoré si zaslúžia byť vypočuté. A dokonca sú tam záznamy z tých rekonštrukcií prípadov, že ten, vrah, myslím si, že vražedné psyché nemá konkurenciu. To je podcastové umelecké dielo, si myslím. Viktor volá podnikateľov a CEO a všetkých takýchto ľudí. Neviem, prečo zavolal mňa. Čo treba, áno. Upratujem štúdio po chalanoch a tak. Hej, a potom odpadnem. Podcast, ktorý bude o tom, že budeme si presne prikývovať a budeme všetci so sebou súhlasiť, akože to je nuda. Takže ahoj Milan, vítam ťa v Create Up Studio. Je to veľmi pekné, díky. Ďakujeme. Ako si sa tu cítil? Veľmi dobre, veľmi príjemné priestory, moderné, je to fresh. Super, to nás teší. Ja ti ďakujem za prednášku, ktorú si v rámci celej udalosti a celého eventu Podcastuj a buď vypočutý teda odovzdal všetkým, ktorí tu boli. Bolo to veľmi poučné. Možno trošku až demotivujúce, ale verím, že to ľudí neodradí od podcastu. Tým som známy. Tak verím, že si z toho niečo teda hostia odniesli, tak minimálne nejaké ceny. Aj ako sme videli, ľudia sa chceli s tebou fotiť. Čo je asi pre teba úplne bežné. Rovno sa ťa opýtam, že keď sa teda rozprávame o podcastoch a prišiel si nám teda povedať, ako sa vlastne podcasty na Slovensku ako také majú, akým smerom sa to vyvíja, ale mňa by skôr zaujímalo tak osobnejšie, že aké podcasty teda počúvaš ty? Aké podcasty teba tak oslovia, keď už máš chvíľku a chceš si niečo vypočuť? Vieš čo, počúvam krimi, počúvam samozrejme naše vražedné psyché, ale počúvam aj konkurenčné krimi podcasty a počúvam aj české krimi podcasty. 2-3 sú veľmi fajn. Česká kriminálka je veľmi zaujímavo urobený podcast, to odporúčam. Vážne, lebo filmy... No, ale on sa to volá Kriminálka, Český rozhlas 2 to robí a s Mírkem Vaňurom, a to je nejaký vyšetrovateľ, niečo také, oni robia české prípady, ale tam sú normálne, že autentické výpovede konkrétneho vyšetrovateľa, ktorý vyšetroval nejaký prípad a dokonca sú tam záznamy z tých rekonštrukcií prípadov, že ten, vrah, tam rozpráva, áno, tu som jej odrezal hlavu, tú nohu a tam som hodil to, akože výborné. Okay. To je výborne urobený koncept. Takže toto. Ale moja psychohygiena sú také, že finančné veci, ekonomické, marketingové a realitné alebo nehnuteľnosti. Tak toto ma baví počúvať a rozprávať sa o tom akože s niekým. Keď počúvaš podcast, ako si vravel napríklad krimi od konkurencie, vieš, stáva sa ti, že teda premýšľaš nad tým, ako je zostavený, alebo ako to robia inak, alebo dokážeš to počúvať iba ako posluchač? Vieš čo, pri konkrétne segmente krimi nie, pretože myslím si, že vražedné psyché nemá konkurenciu. Ja na vražednom psyché nerobím nič. Čiže to je tím ľudí, ktorí to robia a môj kolega alebo spoločník je producent toho podcastu. Čiže ja sa snažím byť úplne objektívny, že Vražedko vlastne je to podcastové umelecké dielo, si myslím, a myslím si, že aj ľudia z konkurencie a všetci, ktorí to počúvajú a majú to radi, tak naozaj budú so mnou súhlasiť, že je to umelecké dielo, ten spôsob, akým je to urobené. Súhlasím. Dobre, a keď už ideme teda do oblasti, že ty na ňom nepracuješ, tak aká je tvoja úloha v rámci ZAPO? No, toto je dobrá otázka, lebo neviem na ňu odpovedať. Super, tak poďme na ďalšie. Ale mám dve verzie odpovede. Jedna je, že holka pro všechno,
OK, dobre. A bol som hosťom v jednom našom podcaste, ktorý sa volá Mentalita Foundera. Tam si Viktor volá podnikateľov a CEO a všetkých takýchto ľudí. Neviem, prečo zavolal mňa, ale možno už nemal koho. Ale na konci celej epizódy on povedal, že čiže ty si taký nenápadný CEO. A to sa mi celkom páči, lebo asi splňam alebo naplňam agendu práce, ktorú robí v nejakej firme nejaký CEO. Ale pre mňa je to také moc, že je pravda, že áno, ja komunikujem s podcastermi, s producentami, robím tú dennú réžiu, dohadujem nové spolupráce, aj mediálne, aj podcastové, čiže akože asi je to taká nejaká čiže kombinácia. Čiže aj A, aj B. Holka pro všechno. Tak. A niekedy aj striham, nahrávam. To som sa chcela opýtať. Čo treba, áno. Upratujem štúdio po chalanoch a tak. Takže to je jasné, to je bežná vec. Super. A potom večer ideš, zamixuješ si niekde a... Hej, a potom odpadnem. OK. Dobre, tak keď sa pohybuješ teda aj v nejakom zákulisí tej tvorby, poďme na podcasty. Ako sa na podcasty pozeráš ako producent? Čiže z tvojho pohľadu, čo je také neodpustiteľné, čo sa týka podcastu? Nepripraviť sa. Musím sa pripraviť mať aspoň šajnu, že čo chcem ísť povedať, aspoň 2-3 storky mať pripravené, že toto chcem povedať, lebo mám pocit, že to je vtipné, zaujímavé, čokoľvek. Čiže keď príde podcaster nepripravený, tak to je cítiť. Nepovedal by som, že neodpustiteľné, je to cítiť v epizóde. Čo je také si najdôležitejšie? Asi hej. A čo ak nemá príbeh? Tak nech nechodí. Možno preto ten jeden typek raz neprišiel. Hej, ale tak my máme aj takú vetu, že príbeh generuje príbeh. To znamená, môže mi pomôcť ten môj parťak, že ja ti poviem teraz nejakú storku a tebe napadne ďalšia. A už to ide. A už to ide, jasné. Má ZAPO aj nejaké kritériá, podľa ktorých si vyberá podcasty, ktoré sú zaujímavé, alebo... Máme, musí tam byť medzi tými podcastermi, musí byť dobrá chémia. Ideálne je, ak sa poznajú, že majú niečo spolu prežité už, že si vedia dovoliť, že môžu sa trošku do seba rýpnuť, vie tam byť výmena názorov, lebo podcast, ktorý bude o tom, že budeme si presne prikývovať a budeme všetci so sebou súhlasiť, akože to je nuda. Ja chcem v podcaste počuť, že ty si myslíš toto a ja si myslím toto a budeme si to argumentovať, prečo si myslím, že nemáš pravdu. Hej? Že vtedy to funguje. Chalani, čo robia VAR, tak oni idú akože extrémne do seba, ale to ľudia milujú. A pritom sú to kamoši a to není, jeden je Chelsea, druhý West Ham. Hej? Tak ten mu povie, že hrali ste zle, hej? Alebo sa mu smeje, že tvoj West Ham nedal penaltu. No a toto ľudia majú radi. Áno, lebo asi sa v tom každý nájde. Dobre, čiže v tomto prípade možno by som sa ešte opýtala, že keď je ZAPO, zábava v podcastoch, majú u vás reálne šancu aj prežiť podcasty, ktoré chcú robiť nejaký odbornejší, vážnejší content alebo venovať sa takýmto oblastiam, alebo je primárne všetko cielené teda na tú zábavu? Sme ZAPO zábava v podcastoch, ale máme aj, nazvime to, edukačné podcasty. Presne tá mentalita. Že tam sú, ale možno niektorí ľudia, ktorí chcú tvoriť podcasty, sa zľaknú, že OK, tak ako ZAPO ani neriešim, lebo však ja nie som zabavný v podcaste, čiže má určite. Akože nemusí byť všetko o tom, že sa šupujem po zemi. Máme aj, akože každá téma sa dá poňať aj zábavne, čiže máme realitný podcast, kde sú dvaja realitáci a oni hovoria svoje storky a popri tom edukujú, že povedia niečo k tomu. Máme doktorma Filipa, čo sú príbehy z urgentu a tak ďalej, z ambulancií a popri tom vysvetľujú, chodia tam akože hostia, všelijakí primári a kapacity tak. Hej, a tiež ten primár, ktorý
očakáva, že ide na nejaký bežný rozhovor, tak zrazu z neho vyťahneme príbeh a už je to zábavný podcast v podstate. Čiže viete nasmerovať teda tých podcasterov aj napríklad, keď vidíte obsah, aký majú, alebo scenár a že dá sa z toho v podstate vyťažiť aj tá zábava. Presne tak. Nejde o zábavu, že teraz sa budeme, ako vravíš, vaľať po zemi, ale je to trošku ako keby ozvláštnené tým vtipom. Alebo tým príbehom, ktorý je napríklad vtipný. Hej? Tak. Čiže keby som mohol odporučiť niekomu, kto by chcel nás osloviť a robí nejakú vážnu tému alebo edukačnú alebo niečo také, jasné, bez problému a pomôže mu to, keď do toho dá príbeh. Čiže to je ten kľúč k tomu, že daj tam príbeh a poď za nami. Ale prevažujú humorné formáty. Zábavné. Lebo aj true crime je zábava. Aj keď akože občas plačeme pri tom, ale je to zábava. No ono to bolo spomenuté aj na samotnom workshope, že vlastne stáva sa, že je veľa reelsiek a tej tvorby na Instagrame a na TikToku, ktoré sú ako keby uputávka na nejaký podcast, kde je obrovský výtlak, ale nikdy sme, teda aspoň my ako Create Up Studio, nevedeli alebo nemali spätnú väzbu, že keď to má taký obrovský výtlak na sociálnych sieťach, aká je realita toho podcastu, lebo ako my nie sme nejaký virálny a ideme teda pomalším tempom, tak som sa chcela opýtať, že tým, že vy vidíte aj za ako keby tú oponu tých podcastov, že či to je akože ruka v ruke s tým, že potom ten podcast má šancu byť úspešnejší, alebo to nie je pravidlo? Nie je to pravidlo. Ale môže sa to stať. Že tá konverzia toho Instagramového diváka niekedy mu stačí to reelko a nemá potrebu ísť počúvať epizódu. Ale keď je to téma, že je tam, dajme tomu, že máme podcast sama sebou a tam to je tak cielené na ženy, ktoré už sú matky a možno, že majú aj väčšie deti a chodia tam rôzne odborníčky a tak ďalej. A tam je väčší predpoklad, že z toho reelka prejde ten poslucháč do epizódy. Ale deje sa nám to, že máme zábavné vtipné baby, ktoré urobia parádne video, ale ľudia ich majú fixnutých, že vy ste video a my si vás možno nevieme úplne predstaviť v podcaste a nejdeme to ani vyskúšať. Ale pracujeme samozrejme na tom, že sa to zlepšuje sa to postupne, že aj tie dievčatá sa si našli tú svoju tému a tak ďalej, že funguje to. A na to sme aj my, aby sme to ukaučovali a usmernili. Jasné. Utekla mi otázka. Prepáč. Nie, potom nie. To by bolo... Ale bolo by to o príbehu takisto potom. Chcela som sa ešte opýtať, teda a spomínal si takisto aj, že už nie je pravidlom, aký je v podcaste hosť, ktorý je veľmi známy, alebo verejne známy, alebo je to známy influencer, že bude robiť teda tie dosahy a interakcia tam bude väčšia, že už ani to neplatí. Je to tak? No, nevždy. Niekedy to platí, niekedy nie. Akože stalo sa nám, že keď Rytmus príde do zadnej lavice, tak to vyskočilo. Potom prišli chalani samozvaní ešte s niekým do marketingového podcastu a tam to nejak akože s tými číslami nič neurobilo. Je to asi všetko individuálne, že dobre, keď niekto postaví podcast na takýchto, nazvime to aj ačkových hercoch, ľuďoch, tak tie čísla budú lepšie. Ale není to pravidlo. Je to v dnešnej dobe veľmi ťažko nejakým spôsobom akože tvrdiť, že toto bude fungovať. Môže to úplne nefungovať a zároveň niečo, čo si ja myslím, že toto nemôže fungovať, tak zrazu je to ačkový podcast. Ako ťažko asi povedať, kto ako vystrelí, ale my máme tiež takú skúsenosť, že teda tešili sme sa, že príde veľký človek, urobí obrovské čísla a realita bola iná. Čiže, ale nie, ako
nedávame hlavy do smutku a nestaviame na tom všetko, ale je momentálne taká situácia, že nie vždy je výhra mať nejakého vplyvného človeka v podcaste alebo teda na rozhovor, lebo to môže byť úplný opak. Čiže netreba asi stále... Ja som počula napríklad, že v poslednej dobe teraz je celkom trendy oslovovať práve tých mikroinfluencerov, ktorí sú v téme, čiže možno, že toto má momentálne aj väčší dosah. A hlavne ten mikroinfluencer má veľmi interaktívnu komunitu, čiže môže to byť človek, ktorý má 5000 followerov, ale tých 5000 followerov urobí všetko, čo on povie, že si pôjde vypočuť epizódu a potom príde človek, ktorý má 400,000 followerov, hodí tam tú epizódu a tí ľudia, dobre, a nič. Čiže áno, toto je aj medzi firmami, že začínajú, to už funguje nejaký čas, presne týchto menších, lebo to je jednoduché, že ja chodím hrávať akcie a keď klub má ambasádorov a ten jeden ambasádor má 1000 followerov, ale 400 z tých príde do klubu. Krásne. Tak je to super. To je krásne. Čiže áno, to sedí. Čo by si také odporúčil začínajúcim podcasterom, ľuďom, ktorí chcú práve, a vieme, že v našom okolí napríklad sú takí, ktorí chcú točiť podcasty, ale nevedia sa ako keby nakopnúť, alebo čo by si možno ty ako niekto zo ZAPA, čo vieme, že je na Slovensku ako keby najviac, odporúčil na tú tvorbu, aby sa teda dokopali do toho a aby možno vytrvali, aj keď je pretlak toho, ako sme sa rozprávali. Má to zmysel ešte? Určite má. Potrebujú vytrvalosť, čiže si povedala. Autenticita, to znamená, že ja napríklad preženiem to trošku, vypínam hneď podcast, kde vidím niekoho v obleku. To nechcem počúvať ani pozerať. Ale sledujem 2 chalanov, oni robia presne reality. Jeden je akože investor, druhý je flipper, že niečo také. Ale oni tam sedia v tom obleku, bez kravaty, ale sú akože tak, ale oni sú autentickí. Lebo oni sa tak rozprávajú medzi sebou, že to není dobrý deň, vítame vás pri žešte. No ne, oni idú hneď. No počúvaj, ty si bol včera v tej banke, jak to dopadlo? Hej, bol si pýtať taký, že, a to je presne tá autenticita, že nehraj sa v podcaste, že teraz budem akože slušný a tam som rozbil na ulici niekomu auto, hej, a teraz prídem do podcastu a budem, ne, to je tá autenticita. Príprava, to znamená, že mať dobrú tému, dobre pripravenú a príbeh. Musím tam dať nejaký príbeh, lebo ľudia milujú príbehy. A to sú také 3-4 základné veci. A pravidelnosť dodržiavať. To znamená, keď si poviem, že budem vychádzať štvrtok večer, tak musím každý štvrtok večer výjsť, alebo každý druhý. Čiže má to zmysel robiť to pravidelne. Áno. Lebo nevadí, že za prvé 2 dní nebudem mať 5000 vypočutí. Tých 5000 vypočutí príde o 3 mesiace. Ale príde, tie epizódy aj spätne naberú tie čísla. Čiže to je... To je výhoda podcastu. Áno, a výhoda je ešte, keď niekto dokáže robiť, my tomu hovoríme, dlhotrvajúci content. To znamená, že poviem, že akcia na maslo v obchode je týždeň. To je krátkotrvajúci content. Ale niekto urobí výborné storky zo svojho života, z nejakej diskotéky, čokoľvek. A to môžem počúvať aj o 5 rokov. To není staré. Hej, že to je stále aktuálne. Alebo podnikateľský príbeh nejaký, alebo čokoľvek. To je stále aktuálne. Z takýchto epizód potom vieš robiť knihu. Napríklad, že nabalíš x hostí, povyberáš, spracuješ čokoľvek, alebo cestovateľské storky. Polepíš, niekto má rád, náš jeden podcaster, miluje Španielsko, tak my ideme s ním napísať knihu o Španielsku. Že super. S tým sa dá potom všeličo robiť. Čiže byť vytrvalý a konzistentný. Tak. Autentický. OK. A čo sa týka tých intervalov, ako vravíš,
Niekto pridá epizódu raz za mesiac, niekto raz za týždeň, ale to už je, ako vravíš ty, na full time. Áno, áno. Čiže a veľa ľudí robí podcasty ako hobby. Čiže odporúčaš pridať, prikúriť? My v Zápe milujeme týždňovú frekvenciu. Tak toto máte radi. Ale... A tak toto asi aj funguje, keď... Áno, ale keď niekto urobí, že aj raz za 2 týždne, tak je to v pohode. Športové podcasty by mali byť každý týždeň, lebo tam sa deje veľa vecí. A také už možno, že vážnejšie témy v pohode aj raz za 2 týždne. Mm-hmm. Že tam je zase viacej času na promo toho podcastu. Čiže aktuálne bežia športové podcasty? Podľa mňa šport celkovom, aj pre mňa je to fascinujúce, že každá televízia už má športový kanál, športové noviny, 1 500 000 všelijakých vecí a tiež sa čudujem, že to ľudia či to stíhajú sledovať, ale asi stíhajú. Takže áno. OK. Dobre. Každý môže nahrávať podcast, stačí mať mobil. 7. 10. Tak. 7 z 10. Tak. Na Slovensku sa oživíš len vtipným podcastom. 1 z 10. Dĺžka podcastu rozhoduje o jeho úspechu. 1 z 10. Dobrý mikrofón je dôležitejší než dobrý obsah. 2 z 10. Strih a postprodukcia dokážu zachrániť aj slabý rozhovor. 10 z 10. Bez videa dnes podcast nemá šancu uspieť. 6 z 10. Hejt a kontroverzie na sociálnych sieťach sú pre rast podcastu vlastne užitočné. 7 z 10. Umelá inteligencia nahradí postprodukčných zvukárov. 4 z 10. Dobrý sluha, zlý pán. Zápo nemá záujem o podcasty, ktoré síce majú zaujímavý obsah, ale nevykazujú čísla. 0 z 10. Dobre. Slovenský poslucháč dá prednosť autentickému podcastu pred technicky dokonalým. 10 z 10. Podcast môžeš nahrať kdekoľvek, na kvalite zvuku v podstate nezáleží. 3 z 10. Dali sme aj. A... No vidíš? Musí prísť.